Slovenskej plavárni sa 6. októbra konala Spišsko-Novoveská plavecká štafeta. I tento rok sa do nej zapojili žiaci základných a stredných škôl a taktiež verejnosť. Súťaž sme organizovali prioritne pre žiakov škôl. V meste Spišská Nová Ves sa nám zapojilo 9 základných škôl, 5 stredných škôl. Počet účastníkov je 250 žiakov. Podujatie je zároveň súčasťou stále prebiehajúceho Európskeho týždňa športu. Účastníci plaveckej štafety si mohli vybrať jednu z dĺžok, a to 25, 50, 100, tí zdatnejší aj viac metrov. Nie, ja som sa prisúsobila 100 a 50, skoro všetky, len som vytrvalec, takže to sa tak povedať vydržím. A vlastne dobre sa mi plavalo a tešila som sa aj na tento deň. Vládal si? Áno. Koľko si si vybral? 25. Vybral som si 50 metrov a dobre sa mi plavalo. Voda je tu výborná. Bolo celkom dobre, dlho som neplával a som rád, že som sa tohto zúčastnil. Výborné, taký oddych od školy, no. Pokoj, kľud, predĺžený víkend. Žiaci základných i stredných škôl spolu preplávali 66 tisíc metrov, teda 66 kilometrov. Zo základných škôl odplávali najviac žiaci zo základnej školy Nejedlého, o niečo menej žiaci zo základnej školy Lipová a Hutnícka. Hodnotili sa i najrýchlejšie odplávané dĺžky, a to 25, 50 a 100 metrov. Tu dominovali chlapci zo základnej školy na Levodskej ulici. Z 5 spišsko-novoveských stredných škôl prispelo k celkovému výsledku 55 žiakov. Najviac metrov odplávali žiaci z cirkevného gymnázia Štefana Mišíka, za nimi žiaci zo strednej priemyselnej školy technickej, a trojicu najvytrvalejších plavcov uzatvárajú gymnazisti zo školskej ulice. Sú to plavci, ktorí majú lepšie tie výkony, sú evidentne v nejakých športových kluboch, a teda myslím, že títo majú šancu aj v ďalších kolách, a sú to aj rekreační plavci, ktorí prídu podporiť štafetu, čo je veľmi pekné. Zaplavú si, urobia niečo pre školu, pre seba. To meranie času sa berie vážne. Meranie času berieme úplne vážne, stopujeme to poriadne, ale myslím, že dneska ide hlavne o to, aby si všetci zaplavali a aby tu bolo čo najviac pekných športových výkonov. V poobedňajších hodinách sa do plaveckej štafety zapojila aj verejnosť. Do celkového výsledku mesta Spišská Nová Ves prispelo 29 plavcov. Prihlásených máme zástupcov plaveckého seniorského klubu, zástupcov hasičského a záchranného zboru, učiteľky materských škôl a zamestnancov mestského úradu. A viete, čo sa dnes deje? Prečo vlastne plávete? Nie. Učiteľ ma poslal. Reprezentácia školy asi. Spišská Nová Ves sa do plaveckej štafety miest zapojila v rámci programu Asociácie športu pre všetkých s názvom Slovensko v pohybe. O organizáciu podujatia sa postarali oddelenie školstva na Mestskom úrade a Centrum voľného času.